Dobré ráno. Dnešné cyklopotulky nás zavedú na kraj sveta, pretože práve tento slogan používa košický región na to, aby privítal turistov. Sme v Borši a tento nádherný kaštieľ zmenil svoju tvár, odkedy sme tu boli naposledy. Tak sa poďme pozrieť na to, čo dnes ponúka. Ak to tu poznáte, viete, že sme na Medzibodroží. To je významné a zákonom chránené vtáčie územie, rozprestierajúce sa v okresoch Trebišov a Michalovce, teda na úplnom juhovýchode Slovenska. V kaštieli v Borši sme boli s cyklopotulkami už v roku 2018, kedy už prebiehala jeho rekonštrukcia. Dnes je už v plnej paráde a musíme povedať, že je to krása. Nielen vynovené priestory, štýlové ubytovanie či reštaurácia, ale aj moderná interaktívna expozícia vás uchvátia. Určite sa tu zastavte. Ktorá časť tej expozície sa vám najviac páči? Ktorú máte najradšej? Máme tu interaktívnu mapu a si môžu pozrieť návštevníci, že čo tu mali Rakúci, aké hospodárstva v Borši, v obci Borša. No a celá výstava v podstate, pretože je to interaktívne, je to iné ako iné múzea. A je možnosť sa v tomto kaštieli aj ubytovať? Máme trojhviezdičkový hotel. Izby sú pomenované po brigadíroch, po vojakoch, ktorí boli pri Františkovi Rakocim počas povstania. A tri deluxe izby sú pomenované po jej mame, babke a prababke. Zážitky najmä pre deti sú pripravené aj v okolí rodného kaštieľa Františka Rákociho. Drevený hrad s cvičebným náradím, rybník, lesík. To všetko je pozvánka do prírody a my ju veľmi radi využijeme. Ako sme spomínali v úvode, toto územie je súčasťou európskej sústavy chránených území Natura 2000 a domov tu našli tisíce vtákov. Najlepšie sa sledujú z vyhliadkových veží, ako je táto v strede nad Bodrogom. A keď máte so sebou odborníka a ochranára Mateja, tak je o kompletný zážitok postarané. Z tejto veže vidíme priamo v obci Streda nad Bodrogom do kolónie Volaviek Popolavých. Výnimočné je to, že tá kolónia sa nachádza priamo v obci a teda počas hniezdenia táto obec má približne o 250 obyvateľov viac, keďže páry tvorí dvaja rodičia a ďalší dvaja, traja súrodenci. Takže počas hniezdenia pri tých 50 pároch je to až 250 duší navyše. Na opačnom konci obce je známa Tajba, Národná prírodná rezervácia, ktorá je najvýznamnejšou lokalitou pre korytnačku močiarnu. Lokalita, v ktorej sa najhojnejšie vyskytuje a aj rozmnožuje dodnes. V strede nad Bodrogom nás privítal aj starosta na svojom hrade, pardon, úrade. Ten je v budove Serdaheliovského kaštieľa, ktorý stojí na mieste niekdajšieho hradu. Nechal ho tu postaviť v roku 1670 Ladislav Véčej. Pri prestavbe na renesančný kaštieľ zachoval aj pôvodnú vežu hradu. Bohatú históriu obce si pripomínajú v pamätných miestnostiach. Nachádzame sa v miestnosti, ktorá je vytvorená na pamiatku rodu Véčejovcov, ktorí vlastnili ako tento zámok. Tento zámok bol vybudovaný v rokoch 1700, predtým tu bol hrad, ktorý bol však zbúraný cisárskymi vojskami a posledným majiteľom bol rod Véčejovcov, tak preto sme aj vytvorili ako takú pamätnú izbu. Je teplý jarný deň a tak nám starosta navrhuje osvieženie. Hneď za dedinou je levanduľové pole. A verte, že je to chutná a milá zastávka u manželov Krajníkovcov, ktorí tu budujú levanduľové kráľovstvo. Pokračujeme ďalej z kopca. Hoci to tak na prvý pohľad nevyzerá, samozrejme, sme na východoslovenskej nížine a mierime k jej najnižšiemu bodu. Nachádza sa v Kline nad Bodrogom a nadmorská výška 94,3 metra nad morom je najnižšia namerateľná na území Slovenska. Sme v obci Klin nad Bodrogom, kde sa nachádza najnižší bod Slovenska, to 94,3 metre nad morom. A v blízkosti najnižšieho bodu je starý kostol svätého Joachima a svätej Anny, čo je vlastne tiež najnižšie položená sakrálna pamiatka na Slovensku. Z najnižšieho miesta sa dá ísť len hore, taká je pravda. No a keďže pravda je vo víne, tak musíme ísť na Horeš, konkrétne Malý Horeš. V tejto obci totiž nájdete unikátny súbor pivníc vysekaných do tufu, teda sopečnej horniny. Sopečný popol je skvelým podložím na pestovanie vína a tak sme sa nechali pozvať. Čím sú tieto pivnice a vinice špecifické?
Podľa mňa, ako ja viem, že také pivnice, ja viem, že na strednej Európe nenájdete. My máme 83 vchodov a máme 317 pivnic. Vedeli už aj naši predkovia dávno, že tento kopec je niečím špecifický a že toto sa tu dá robiť? No áno, tak aj oni boli rozumní. Vedeli, že čo treba pestovať a kde. Ja verím, že horeské víno kvôli tomu je iné víno ako ostatné, lebo táto zemina obsahuje také minerály, čo inde nie je. A kvôli tomu aj u nás sa dá ohutnať niečo také, čo v inde nie je. Ďalšie mesto, ďalší hrad. Kráľovský Chlmec si to predsa pýta už svojím názvom. Hrad Čonkavár je práve v rekonštrukcii, takže sa tešíme na budúce. No nad ním je veľký kopec. A keďže sme na východoslovenskej nížine, tak na prívlastok veľký vám stačí slabých 264 metrov nad morom. Prístupný je iba pešo kvôli ochrane poniklecov a iných vzácnych kvietkov, no ponúka kruhový rozhľad. Dostali sme sa v podstate na najvyššie miesto Medzibodrožia. Je to pravda alebo nie? Druhý najvyšší kopec, veľký kopec nad Kráľovským Chlmcom, kde takisto sme našli bohatstvo života, nádherné miesto, plné hmyzu, plné kvetín, ktoré v minulosti bolo celé zarastené a v súčasnosti vďaka miestnemu farmárovi sa tu obnovila pastva a turisti tu môžu stretnúť 200-kusové stádo kôz. A zároveň milovníci pekných výhľadov tu nájdú krásne výhľady do okolia. Vidíme Zemplínske vrchy, Slanské vrchy, Vyhorlacké, ale takisto vidíme ukrajinské Poloniny a pri veľmi dobrom počasí dokonca aj rumunské Karpaty. Zamierime teraz trošku severnejšie k obci Leles. Tam nájdeme historický skvost, kamenný most svätého Gotharda. Podľa dostupných údajov ho postavili v 14. storočí a kedysi premosťoval rameno Tisy, ktoré medzi tým vyschlo. Predpokladá sa, že toto je najstarší most na Slovensku. Matej, ja sa vôbec nečudujem, že robíš to, čo robíš, pretože toto tu vyzerá ako ďalší naozaj veľmi krásny kúsok Slovenska plný života. Príroda tu žije naplno, aj keď sa pozrieme okolo, tak ani tá rieka, ktorá tu voľa kedy bola, ani cesta, ktorá preklenula túto rieku, už neexistuje. Nachádzame sa na moste svätého Gotharda, čo je jedna z najstarších pamiatok architektonických v Medzibodroží. Je to gotický most so štyrmi oblúkmi, ktorý voľakedy prepájal dva brehy mŕtvého ramena Tice, ktoré v prehistorických dobách bolo mŕtvým ramenom rieky Tisa. Dnes však už je suché a snažíme sa ho opäť zavodniť a opäť sem vrátiť ešte viac života, ako to nachádzame teraz. Tak sa vráťme späť na juh, konkrétne do Bielu. A tam stojí rokokovo-klasicistický kaštieľ, ktorý dal v roku 1781 postaviť Ladislav Sénej. V kedysi krásnej budove s krásnym interiérom bola v sívých časoch totality škola, predajňa potravín, sklad či vojenská ubytovňa. No vďaka cezhraničnej spolupráci sa podarilo chátrajúcej budove opäť vrátiť život. Kaštieľ Šenievcov dá vybudovať v roku 1781 barón Ladislav Šenej v rokokovo-klasicistickom štýle. Rodina Šenievcov obývala tento kaštieľ až do konca roku 1991, dokedy v posledných dvoch izbách žila posledná grófka Anna Šenejová, alebo ako ju tu nazývali, kontesa. Rodina Šenievcov dostala barónsky titul v roku 1606 a grófsky titul v roku 1767. A teraz niečo zo súčasného využitia kaštieľa. V týchto miestnostiach môžete vidieť múzeum, ktorý je venovaný rodine Šenievcov. Poslednou zastávkou nášho cyklotúlania sa budú Trakany. Najprv tie veľké, kde nás prekvapili soľným úradom, kedysi sa odtiaľto rozvážala soľ z východných Karpát. No a malé Trakany budú našou konečnou zastávkou. Nie, že by nebolo čo objavovať v tomto kúte Slovenska, nedaleko trojhraničného bodu Slovenska, Maďarska a Ukrajiny, ale takáto sladká, slivková vodka u pani Aranky sa už nedá prekonať. Tak pre mňa je toto absolútny záver snov cyklopotuliek, pretože áno, toto je pre mňa novinka, lokša so slivkovým lekvárom, ale toto, dámy a páni, to sú slivkové gombóce. Ahoj na budúce.